Ešte jeden double. Elefant ďalší pre Boha! No mám na svojom ovoce. Fotíme šalát. Jaký kuchár? No uprážané buchtičky, jasné. Oh yeah. A čo tu dneska máme? Podávame. Počúvaj, hej. No? Toto čo má byť? Šalát. Estetika ti nič nehovorí? Hovorí som šalát, ne? Ne, toto je elefant dinner a tu z kuchyne vychádzajú len kvalitné jedlá. Takže... Tak ho nalož ty teda. Tu budem vykladať. Počúvaj, a ty čo sedíš akože? Však tu venku stojí celá rada hlavných ľudí a ty tu tam takto vysedávaš? Však makám nevidíš, však makám to jak šrob. Pozri, čakal som, kým sa doumýva umývačka, on sa doumývala pohodička, všetko. Burgery budú hneď po to pokoji. Hej, ale mal si to byť pred 2 hodinami? Čo to má znamenať? Padaj, Vary, do kuchyne! Čo? Idem.